Milí priatelia, dovolte mi, aby som vás všetkých srdečne pozval v mene Spolku slovenských skladateľov na záverečný koncert 32. ročníka festivalu Nová slovenská hudba. Na tomto mimoriadnom a pre slovenskú kultúrnu obec aj výnimočnom koncerte v podaní Slovenskej filharmónie pod dirigentskou taktovkou Mariana Leavu, skladateľa a špecialistu na súčasnú hudbu, odznejú vo svetovej premiére orchestrálne diela štyroch súčasných slovenských skladateľov. Ako prvý sa so skladbou Fanfare pre orchester z roku 2022 predstaví muzikológ, publicista, hráč na trúbke, ale predovšetkým nesmierne invenčný hudobný skladateľ Robert Kolárs. Po jeho iskrivej hudobnej zdravici, ktorá je venovaná storočnici svetoznámeho maďarského skladateľa Györgyho Ligetiho, odznie koncert pre violončelo a orchester číslo 2 Mirka Krajčího v podaní solistu Eugena Procháca, ktorý vznikol v roku 2022 ako výsledok ich spoločnej tvorivej spolupráce. V zápätí sa nám predstaví mladý debutant, študent záverečného ročníka magisterského štúdia na Vysokej škole muzických umení Šimon Lučenič. V trojčasťovej skladbe Equilibrium pre symfonický orchester z roku 2021 sa autor vedome hudobne konfrontuje s pocitmi neistoty plynúcimi zo skúseností stretnutia sa s fenoménom pandémie a hľadaním stratenej vnútornej rovnováhy. Poslednou skladbou tohto slávnostného večera, ktorý uzatvorí už 32. ročník festivalu Nová slovenská hudba, bude dielo Mariana Leavu Herbstück Dichtung opus 29 pre husle a orchester z roku 2021. Solového partu sa zhostí náš fenomenálny slovenský huslista, žijúci v Brne, Milan Paľa. Marian Leava o tomto svojom neobyčajnom a nevšednom koncerte povedal. Dielo vzniklo na jar 2021 počas jedného z lockdownov pandémie COVID-19 pre Milana Paľu. Je prvou básňou z plánovanej trilógie inšpirovanej poéziou a svetom Rainera Máriu Rilkeho. Vyvrelo z Milanovho popudu dostať odlišný typ hudobného materiálu, dávajúci priestor jeho metafyzickému výrazovému hraniu. Príďte teda všetci v sobotu 11. novembra, večer o 19. hodine, do Slovenskej filharmónie, aby sme sa mohli spolu kochať ešte nepočutou krásou.